Aký rok vás čaká? Dnes si ukážeme, ako si jednoducho môžete vypočítať svoj osobný numerologický rok a potom si podrobne rozoberieme numerologický rok s vibráciou čísla 7. Takže numerologický osobný rok je obdobie od narodenín do tých ďalších narodenín. Čiže si uvedieme príklad, keď by mal niekto najbližšie narodeniny napríklad 4.4.2024, budeme teda počítať osobný numerologický rok pre obdobie od 4.4.2024 do 4.4.2025. Zoberieme si teda dátum najbližších narodenín, spočítame si všetky jednotlivé číslice, v tomto prípade nám vychádza číslo 16, to ešte rozložíme na 1 plus 6 a výsledok máme 7. To znamená, že osobný numerologický rok takéhoto človeka bude pod vibráciou čísla 7. Osobný rok s vibráciou čísla 7 reprezentuje fialová farba a kľúčovými slovami pre tento rok sú malá karma, viera, karmická zmena, poslanie, životná úloha. V tomto roku sa stretnete intenzívnejšie s rozvojom vášho vnútra. Tento rok vám napovie, aká je vaša karmická úloha. V tomto roku sa začnete zaujímať o niečo, čo tu máte splniť. Zo života budú odstránení ľudia a situácie, ktoré by vás chceli brzdiť. Nechajte odísť tých, ktorí do vášho života už nepatria. Nechajte odísť to, čo do vášho života už nepatrí. Zmena je nutná, je to zákon karmy, je to zákon vývoja. Chystáte sa na nové zadanie. Nič nezmôžete, nelpnite na prežitom. Rozlúčte sa v tichosti a s pokorou. Poďakujte situáciám, poďakujte ľuďom, ktorí vo vašom živote pôsobili. Poďakujte a zamávajte. Váš život sa čistí. Je čas plniť nové úlohy. Vyhrňte si rukávy, učte sa a čakajte. Najskôr sa rozlúčite a potom budete prijímať. Začínate sa vo vnútri meniť a to do budúcna prinesie zmeny vonkajších podmienok. Toto je duchovný rok. Je čas pracovať na svojej viere. Verte v život, vo vesmír, v Boha, ale hlavne naučte sa veriť sebe. Vždy ale nestačí iba viera, veľmi často by viera mala byť sprevádzaná určitým činom. Nájdete si čas na rozjímanie, štúdium a sebaanalýzu. Prežívajte veľa času o samote a konštruktívne ho využívajte. Analyzujte svoje myšlienky a skutky. Čo by ste na sebe chceli zmeniť? Číslo 7 odkrýva veci, ktoré bežne nevidíte, ktoré si sami v sebe ani neuvedomujete. Hovoríte si pravdu, alebo si v niečom klamete. Prelustrujte si svoj život. Tento rok je vhodný pre vnútorný rast. Nesnažte sa uskutočňovať zmeny násilím a dovoľte im, nech k vám prídu samé. Oprostite sa od sveta práce a podnikania, ako to len bude možné. Samozrejme podľa daných podmienok a v rozumnej miere. Meditujte, buďte introspektívni. Nevyhľadávajte príliš spoločenský život, sústreďte sa sami na seba. Môžete viac cestovať a spoznávať lepšie sami seba, svoje potreby a rozširovať si svoj rozhľad. Zrejete, ste na najlepšej ceste vyhrať a splniť svoje karmické zadanie. Minulé obdobie riešilo záležitosti okolo vašich vzťahov, alebo ste aspoň v oblasti partnerských vzťahov riešili veľmi dôležité veci. V minulom období ste stretli niekoho, kto vo vašom živote zanechal veľmi dôležitú stopu, či už partnerskú, alebo tiež pracovnú. V tomto období si strážte vzťahy. Môžete tiež niekoho stratiť alebo niečo, na čom vám záleží. Nemusí sa to stať, ale buďte na pozore. Niektoré formy spolupráce sa vám postupne ukončili. Pracovné a rodinné vzťahy, ktoré sa v minulom roku pred vašimi narodeninami upevnili, stoja na pevných základoch. Pevné základy vo vzťahoch boli dôležitou úlohou. Komu sa to podarilo, môže byť pokojný, čo sa týka vzťahov.
Tento rok prichádza mnoho dôležitých životných zmien, ktoré vydržia hlavne vzťahy, ktoré stoja na pevných základoch. Pokiaľ človek do tohto roku vstupuje s narušenými osobnými vzťahmi, musí sa pripraviť na skúšku vo vzťahoch. Prežijú iba tie pevné. Tento rok dôjde k zmenám v pracovných a rodinných vzťahoch. Človek naraz zistí, komu môže veriť a kto sa pretvaruje. Niekto z rodiny, niekto z práce, niekto z okolia môže sklamať. Preverí sa pevnosť všetkých foriem vzťahu. Tam, kde človek cíti vnútorne, že všetko nie je v poriadku, tam je potrebné zamerať svoju pozornosť a byť vnímavý. Človek sa tiež zbaví prostredia, v ktorom sa necíti dobre. Môžete riešiť nejaké nedorozumenia alebo problémy s rodinným príslušníkom. Dajte si pozor a pamätajte si, že heslo dôveruj, ale preveruj teraz naozaj platí. Rozhodne sa jedná o rok, v ktorom je potrebné veľmi aktívne komunikovať vo vzťahoch partnerských, pracovných či rodinných. Pôjde o rok, ktorý patrí k tým namáhavejším, ale všetky zmeny, ktoré prebehnú, budú potom neskôr hodnotené ako tie, ktoré boli pre budúci vývoj dobré. Zmyslom tohto roku je, aby osobu priviedol k spojeniu s vlastnými vnútornými zdrojmi a aby sa začala spoliehať sama na seba. Starať sa sama o seba. Akoby sa tu naštartuje proces, kedy si človek urobí poriadok v oblasti vzťahov, čiže si vyberie, s kým sa bude stýkať a s kým nie. Upevňujte stabilné vzťahy s tými, ktorí s vami určitú dobu kráčajú. Ľudia, ktorí v minulosti z vášho života odišli alebo sa vzdialili, tak na tých si dajte pozor. Spoluprácu či aktivity s bývalými partnermi obmedzte na minimum alebo ich majte pod kontrolou. Tento rok sa človek viac obráti k otázkam duchovna, ezoteriky a vnútorného vývoja, pretože sa bude zaujímať, prečo sa niektoré veci dejú. Možno sa dostanete bližšie k ľuďom, ktorí majú tieto veci ako svoju náplň. Dobre počúvajte a naplno vnímajte. Dôjde k situáciám, kedy sa človek bude musieť zaoberať otázkami života a životného ponaučenia. Tento záujem o ezoteriku, liečiteľstvo a oblasti, ktoré majú vplyv na zdravie, bude priamy, alebo sa objavia v okolí ľudia, ktorí majú vzťah k otázkam zdravia alebo ezoteriky. Samozrejme je v rukách daného jedinca, či tieto informácie do svojho života pustí alebo nie, a podľa toho sa potom bude odohrávať aj ďalší vývoj. Treba sa intenzívnejšie zaoberať zdravotným stavom, začať si viac všímať svoju telesnú schránku, pretože naše telo je obalom našej duše a v tomto období by mal človek naštartovať proces zvýšeného starania sa o zdravotný stav. Z vášho života môže odísť niekto z vašich známych, rodiny či okruhu priateľov. Nemusí to byť nutne fyzicky, môže niekto odcestovať, odsťahovať sa, môžete sa s niekým prestať stýkať, začať nejakú zmenu vo vzťahoch. Jednoducho sa niekto z vášho života vzdiali alebo sa začne vzdiaľovať. Presun sa môže týkať aj vašej osoby. Budete zrejme riešiť buď zmenu bydliska alebo nejakého priestoru, v ktorom sa pohybujete a v ktorom pôsobíte, alebo to aspoň budete plánovať. Môže sa tu jednať aj o pracovný priestor. Ak sa tieto zmeny nebudú týkať priamo vás, potom určite niekoho z vášho okolia. Pretože ale budete prežívať veľké emocionálne zmeny, nebudete schopní ako človek riešiť problémy iných a sústredte sa teda hlavne na tie svoje. Je to rok seba zdokonaľovania, rozvoja ducha a získavania v nejakom smere nových znalostí či vedomostí. Je tu dané, že sa človek bude obzerať za svojimi snahami smerom do minulosti a bude premýšľať nad plánmi do budúcnosti. Budete rekapitulovať a meniť. Je tu možnosť získania nových zručností, ktoré budú vychádzať z predchádzajúcich životných skúseností. Môžete sa začať venovať štúdiu nových predmetov a oblastí, alebo v nových oblastiach sa začnete pohybovať.
Nové možnosti sa tiež objavia v zamestnaní a bude tu asi nejaké zvyšovanie kvalifikácie na rôznych úrovniach. Dávajte pozor, nejaké informácie, ako napríklad článok, informácie v knihe, ponuka nejakej osoby, správa, stretnutie sa s nejakou informáciou, všetko toto môže zásadným spôsobom ovplyvniť váš život. V tomto roku sa ale tiež objaví nejaká kritika či spory. Je to rok, v ktorom dôjde k vášmu vnútornému seba zdokonaľovaniu, ak to dovolíte. Je to rok zmien a zmeny sa môžu týkať pracovného procesu alebo priamo vášho pobytu, bydliska, vzťahu, alebo niekto okolo vás bude riešiť niečo s určitým pobytom či presunom. Pozor na podpisovanie zmluv a dokumentov, vždy si všetko poriadne preskúmajte a radšej sa s niekým poradte. Mohli by ste totiž podpísať niečo, čo by vám skomplikovalo život. Tento rok sa s niekým rozlúčite a začnete do života postupne prijímať nových ľudí a nové situácie. Je to rok zmien, ktorý ukončí udalosti a vzťahy, ktoré nefungujú tak, ako majú a začnite v ňom rozvíjať udalosti, ktoré stoja na pevných základoch. Je to rok, v ktorom musíte byť veľmi opatrní na peniaze a nerobiť žiadne riskantné rozhodnutia, ktoré by vás nejakým spôsobom zaťažili. Nie je to vhodné obdobie na nepremyslené investície, ale je to vhodné obdobie na plánovanie. Je to rok pre silných jedincov, kto je silný, bude ešte silnejší. Kto má slabší korienok, bude musieť viac pracovať na svojej situácii. Nepožičiavať si peniaze a tiež nikomu nepožičiavať. Nerobiť riskantné kroky v oblasti investícií. Je to rok skôr finančných strát ako ziskov, hlavne v prvej polovici. V druhej polovici roka sa to postupne začne meniť. Verím, že informácie budú pre vás prínosné. Poteší ma odber aj like, ak sa vám toto video páčilo a rada si prečítam aj vaše komentáre. V prípade záujmu o rozsiahly numeroskop alebo mesačný kalendár ma kontaktujte mailom alebo telefonicky. Prajem vám krásne dni.